Parkinsonova choroba je druhé najčastejšie neurodegeneratívne ochorenie, ktoré sa prejavuje spomaleným pohybom, trásom, stuhnutosťou. Neurodegeneratívny proces začne napríklad v čuchovej sliznici alebo v čreve a odtiaľ plynulo postupuje a napáda čím ďalej tým vyššie časti nervového systému, až nakoniec dorazí do mozgu a poškodí nám tie centra pre pohyb. To sa ale udeje, až keď v tých kľúčových oblastiach mozgu máme stratených 50 až 70% buniek, ktoré nám za tú reguláciu pohybu zodpovedajú. V rámci môjho výskumu sa zameriavam najmä na tie včasné štádia, čiže konkrétne prodromálnu fázu. My tie včasné príznaky, ktoré predchádzajú pohybovým, dokážeme vystupovať niekedy 5, 10, 15, možno 20 rokov predtým, než sa ten pohyb naozaj naplno poškodí. Je niekoľko príznakov, ako veľmi špecifická porucha spánku, tzv. Porucha správania v REM spánku. Prejavuje sa tým, že v REM fázach, kedy sa nám sníva, sa bežne deje to, že máme odstavenú ako keby vypnutú možnosť pohybu, aby sme si neublížili, aby sme sa nehýbali podľa toho, čo sa nám sníva. A práve u týchto ľudí je táto funkcia poškodená. Čiže vidíme počas spánku nejaké aktívne pohyby, krík, rozprávanie, nejaké zvukové prejavy. 80-90% týchto ľudí už naozaj má to včasné štádium Parkinsonovej choroby a je iba otázkou niekoľkých rokov, kým sa to preklopí do tej pokročilej fázy. Takže táto skupina je pre nás z výskumného hľadiska extrémne zaujímavá a cenná, pretože u nich odoberáme mnohé typy vzoriek, napríklad vzorky krvi, mozgovo-miechového moku, moču, stolice, najnovšie aj sliny, prípadne slzy. Máme odobraté bioptické vzorky, čiže vzorky tkaní napríklad z kože alebo z hrubého čreva. Snažíme sa tam dokázať prítomnosť jednej bielkoviny, ktorá sa volá alfa-synukleín a je vlastne najzaujímavejšou bielkovinou z hľadiska jej úlohy v priebehu Parkinsonovej choroby. Ide o bielkovinu, ktorá sa aj normálne v nervových vláknach vyskytuje, má svoje funkcie, ale v tomto prípade ona sa 3D, trojrozmerne akoby zle posklada, zmení svoju štruktúru, zmení svoj tvar, začne sa na seba lepiť, začne tvoriť zhluky, také celé telieska a dokáže sa šíriť z bunky na bunku a tie bunky poškodzovať. My dnes vieme tieto zmeny detekovať napríklad v mozgu, ale samozrejme nie je to bežne použiteľný materiál na rutinné vyšetrenie. Takže cieľom výskumu je nájsť mnohé dostupnejšie typy vzoriek a tkaní, ktoré by sa dali jednoduchšie odobrať a vyšetriť. Napríklad v rámci preventívnej prehliadky ľudí okolo 50-60 rokov. Tam by sme sa chceli dostať.